A bronzového slávika v kategórii speváčka za rok 2012 získava Zuzana Smatanová. Pekný dobrý večer, ja už som tu dnes večer bola, takže chcem sa poďakovať veľmi ešte raz môjmu fanklubu, pretože si myslím, že tento večer nie je tak, ani tak o nás, ako o našich fankluboch a o fanúšikoch, pretože bez nich by sme tu neboli, to si priznajme. Takže ďakujem ešte raz. Samozrejme sa chcem poďakovať aj mojej kapele, môjmu manažerovi Palovi a chcem sa poďakovať hlavne mojej rodine, ktorá stále podporuje a hlavne mojej mame, môjmu bratovi. Takže ďakujem ešte raz, pekný večer! Dámy a páni, privítajme prosím netradičný umelecký tandem. Prichádza Peter Sklár a Kuli.